Konečne držím túto svoju knihu opäť v rukách, lebo bola vypredaná naozaj do posledného kusu a konečne nám prišla z tlačiarne a už je na ceste k vám. Predpokladám, keď to pozeráte, tak už sú všetky vaše balíčky pobalené, všetci vy, čo ste si nestihli kúpiť v tej prvej vlne knihu, takže sa veľmi teším na vaše reakcie a verím, že sa to čakanie vyplatilo. Miňo, ty sa ako cítiš po rozsudku nad Magátom? Cítiš sa slobodnejšie vo svojom vyjadrovaní? Ja sa teda vonkoncom necítim na Slovensku slobodne a verím tomu, že každého normálneho človeka, bez ohľadu na to, či je konzervatívny, liberálny, národne uvedomelý, alebo proste nenávidí všetko tradičné a to, čo my považujeme za hodnotné, to muselo šokovať, lebo aj keď niekto dokáže akceptovať, že čosi také ako extrémistické trestné činy, čo je podľa mňa kopa nezmyslov, má existovať, tak vždy posudzujeme nejakú mieru spoločenskej závažnosti. Tým sa aj teraz argumentuje pri tej novele trestného zákona. A akú mieru spoločenskej závažnosti má zločin, alebo prečin, alebo trestný čin vydania knihy. Vieš, teraz si dala knihu napríklad a predstav si, komu to fyzicky reálne mohlo nejak ublížiť. Ako tak. Možno sa nájdú aj nejakí títo transformery, ktorí to budú čítať a povedať, je strašné, ona popiera moje túžby potom byť vtáčikom a lietať po oblohe a neviem na čo všetko oni sa chcú meniť. Ale to nemôže nikomu ublížiť, vieš, keď aj ťa ten obsah šokuje alebo hnevá, tak ho nečítaš. A keď si ho chceš prečítať a nejakým spôsobom s ním nesúhlasíš, máš na to právo, dokonca to môžeš skritizovať, napísať k tomu kritiku. Ale dokiaľ v tom diele nie je niečo, čo by verejne vyzývalo na násilie, na vraždenie, na genocídy, neexistuje normálny racionálny dôvod, prečo by sme aj akýkoľvek šokujúci obsah mali dávať pod nejaké paragrafy. A už vonkoncom nie, že človeka pošlu na 6 rokov, no 6 rokov natvrdo do basy za to, že napísal niečo na papier, nejakú knihu. Pritom tá basa je nápravno-výchovné centrum, či ako sa to volá, a zariadenie. A ako sa tam má akože vychovať a napraviť človek, ktorý proste má nejakú myšlienku, ktorá proste fakt... Ja som tak premýšľala nad tým, že ak by sme nejakému mimozemšťanovi, ktorý by tu teraz prišiel, mali vysvetliť situáciu, že niekto sa dostal na 6 rokov do väzenia kvôli knihe, tak jediný racionálny dôvod podľa mňa, okrem toho vyzývania na nejakú genocídu, je, že by tam bola grafická pedofilná Kamasutra alebo niečo podobné. Inak si fakt neviem predstaviť, že aké názory musia byť v tej knihe, pre ktoré si myslíme, že človek patrí do väzenia, že je tak nebezpečný pre spoločnosť, lebo ak by sme išli ich logikou, napríklad v diskusiách v televízii, v rádiu a podobne, že s fašistami, extrémistami a tak sa nebaví, tak potom prečo dávame do väzenia niekoho a poukazujeme takým spôsobom na to, že tento má nejaké neštandardné názory. Veď jasné, že ten človek potom aj tú podporu spoločnosti musí získať aj od ľudí, ktorí s ním možno nesúhlasia, lebo to je tak absurdná situácia dostať sa do väzenia kvôli knihe. A ja viem, že aj kvôli mojej knihe sa pohádala jedna rodina. Písal mi to niekto na Facebooku alebo tak. Kvôli rozprávke sa dokázali ľudia pohádať. Hej, že babka to kúpila na Vianoce svojim vnúčatám a deti to vôbec nezobrali dobre, nezvládli to. A je mi to fakt ľúto. A viem asi, odkiaľ pramení to, že máme chuťky zatvárať ľudí kvôli knihe, ale mala by prísť nejaká hranica, že sa to povie, OK, ale neimplementujeme to do zákona, akože môžu tu mať ľudia rôzne názory. Napríklad teraz som aj na Instagrame riešila to, že Marcinková poslala so svojou mamou na protivládny protest svoje 3-ročné dieťa a potom, keď sa vrátilo domov, tak normálne oni mali večeru, malička 3-ročná bola v pyžamku a tá Marcinková sa pýtala tej svojej dcerky, že čo si sa naučila na tom proteste, čo tam bolo, a to dievčatko, že Fico je zlý, nepomáha ľuďom a nepočúva, neposlúcha, neviem čo, a ten jej muž ešte šepkal tomu dievčatku, že povedz, že je zbabelec, hej. Takto ona svoje 3-ročné dieťa dávala na sociálne siete, čo bežný človek si chráni to súkromie akože kvôli svojim deťom pred vonkajším svetom, a tá Marcinková tam ukazuje, že ako štve to svoje 3-ročné dieťa proti nejakému politikovi a vôbec neučí nejakému
konštruktívnemu dialogu nad politikou, ale učí, že toto je zlý človek, proste fundamentálne nemenne, nedá sa to zmeniť, tak som tak premýšľala nad tým, že ak toto je schopná dať na sociálne siete, pričom ona sa sama tvári, že je najväčšia ochrankyňa detí, pretože v parlamente stále rozpráva a predkladá návrhy zákonov na ochranu detí. A ona keď toto dá na sociálne siete, tak čo potom v súkromí si myslí a ako sa rozpráva v súkromí napríklad o tom Ficovi alebo o ľuďoch, s ktorými nesúhlasí. Podľa mňa tam musí neskutočne nakladať a presne takéto myšlienky tam vznikajú, že by sme mali pozatvárať ľudí, s ktorými nesúhlasíme. Si zober, že to je jak zo Severnej Kórey, keď už najmenšie deti sú nejakým spôsobom tlačené do nejakého politického názoru. Proste dieťa má mať možnosť toho nevinného detstva a tá politika vždy bude nejak v rodine existovať, častokrát sa bude riešiť, niekedy intenzívnejšie, niekedy menej, ale to dieťa nemá byť tou politikou nejak zaťažované, ten politický názor si bude vytvárať ďaleko neskôr a tlačiť do 3-ročného dieťaťa a ty hovoríš, to si nejak nahrávali? Alebo... Dávalo to na sociálne siete, kde usledujú desiatky tisíc ľudí. To je chore a úchylné a ja to nedokážem pochopiť, lebo to fakt pripomína Severnú Kóreu. No na druhej strane, keby som bol Ficom, tak ja jej asi pošlem nejaké kvety s ďakovaním. Ďakujem pani Marcinková, že ste taká sprostá, pretože keď normálny človek pozrie na to vaše video a povie si, toto je opozícia, tak automaticky Robert Fico a jeho vláda vo všetkom legitimizovaná. Lebo existujú dva typy nejakej politickej legitimizácie a to je, že tá pozitívna, to znamená, ty odôvodníš potrebu existencie svojej vlády tým, že toto dobre som pre ľudí urobil. Takéto skvelé návrhy mám. Preto to a preto to, čo som vykonal, máte voliť alebo udržať pri moci. A potom je negatívna legitimácia a tá funguje na tom, že ľudia, chcete tam tých? A to je presne to, čo má dnes táto vláda doslova na područí. Lebo vláda môže urobiť hrozne veľa zlého, hrozne veľa blbostí, môže prísť akýmkoľvek nápadom, ale vždy je tu tak dokonalá legitimácia v podobe týchto ľudí, že keby neviem, čo urobil Fico, tak môže povedať, a vy vážne chcete takýchto ľudí? Takúto, ktorá točí na internet video, kde 3-ročnému decku hovorí, krič, že Fico je zlý? Matoviča chcete? Sulíka chcete? Šimečku? A vláda je legitimovaná. Čiže mať takúto opozíciu, ako oni majú teraz, tú bandu magorov v parlamente, to je normálne, že boží dar pre túto vládu, ako úplne vo všetkom. A to som ani nevedel o existencii toho, čo hovoríš teraz, o tom, že 3-ročné dieťa manipulujú do nejakých politických videí. Pretože normálny človek, mimo tej ich liberálnej bubliny, ako ja a podobne, ktorý môžem byť veľmi kritický aj na súčasnú vládu a v poslednej dobe som, lebo sa mi nepáči mnoho vecí, ktorí robia. Ale keď vidím takúto opozíciu, tak si tiež poviem, títo ľudia by fakt vládnuť nemali. Chápeš? Čiže to je niečo príšerné už len z toho hľadiska, ako oni myslia, ale aj z toho taktického hľadiska, že oni sú fakt tak vymletí, že oni si neuvedomujú, že keď už aj toho Fica neznášajú, tak by aspoň mali hrať pred ľuďmi normálnych, aby ho nelegitimovali v očiach tej drvivej väčšiny, ktorá sa na to nepozerá z pozície tých ultra zaujatých ľudí, lebo tou politikou takže intenzívne žije zopár ľudí na Slovensku, fakt možno 10%. Ale väčšina ľudí vníma politiku pasívne, nejak okolo nich plynie, občas niečo zahliadne, tu a tam si vytvorí nejaký názor, občas do toho príde a rieši tie bežné životy, rodinu, prácu a oni do toho nevidia tak ako napríklad Marcinková a ďalší, oni nie sú do toho vžity tak výrazne a keď potom z obďaleč, že naraz vidia takéto video, tak si povedia, to sú chorí ľudia, tak potom ten Fico je asi super, keď takíto magori sú proti nemu, vieš. A oni sa ani len nad tým nie sú schopní zamyslieť, že to je tak prvoplánová nenávisť, že oni dávajú do úzadia aj tú politickú taktiku a v tomto ja už fakt mi je ľúto, že ako národ máme v Národnej rade v opozícii toto. Ale ja sa obávam toho, že publikum napríklad Marcinkovej jej za to tlieska. Je super, že angažuješ svoje dieťa do politiky, že je super, že sa o politike so svojím malým dieťaťom rozprávaš, čo ja vôbec nepopieram. Politika je veľmi dôležitá, ale ja si myslím, že skôr tie procesy pre tie malé deti by bolo dobre im aspoň zhruba vysvetliť, že máme tu nejakých poslancov, ktorých si volíme a tí rozhodujú za nás a máme tu prezidenta a tak ďalej, ale nie nejak konkrétne vsugerovávať malým deťom niečo, lebo tie deti vôbec nemajú tú predstavu o politike nejakú
fakt akože trojročné dieťa si to nevie poňať a predstavte si to naopak, že ja by som rozprávala, lebo ja mám rovnako starú dceru, že pozri, Šimečka tam protestuje a on je feťak, lebo on sa vôbec ani nechytil toho, že vláda uvoľňuje zákon o držaní drog a predávaní drog. Takže to sú jednoznační feťaci, keď im toto nevadí. A že toto by moja dcera opakovala a ja by som to točila. Však všetci by sa úplne zrútili a na sociálnych sieťach práve takýmto Marcinko väčšinom všetci tlieskajú. Aj teraz, keď boli informácie o rozsudku Magáta, tak ľudia sa z toho tešia. No, mne toto vždy príde najviac komické na týchto bláznoch. Oni sú schopní kričať a nariekať, keď niekto vo vláde natočí video a povie, že si neželá denní gen, napríklad na úrade vlády, alebo že nebude odpovedať Smečku na otázky. Cenzúra, diktatúra! A potom príde informácia, že napríklad Mazureka vypli z Facebooku, Kultúrblok vypli z YouTube, človeka zavreli do basy za knihu a povedia super, konečne ich dali dole. Vieš, že oni sa hrajú na vznešených, inteligentných, nadvedcov, tých morálnych, ale oni sú taká bolševická lúza v skutočnosti vo srdci, že to nie sú schopní ani len pochopiť a akceptovať. Oni sami seba áno, budú vidieť v tom najkrajšom svetle, ale v skutočnosti nestoja za viac ako priemerný, nenávistný nacista či bolševik za Sovietskeho zväzu. Nemajú v sebe viac, pretože ja som sa s tým stretával roky, stretávam sa s tým stále. Kedykoľvek by sa mi stalo niečo negatívne, alebo nejaký neúspech, alebo nejaký ban na sociálnych sieťach, oni budú robiť ohňostroje, oni sa z toho budú tešiť, oni sa budú vytešovať, aké je to skvelé, že zavreli niekomu ústa, s kým nesúhlasím. A zároveň sa prezentujú ako liberáli a podobne. Vieš, to sú hlúpe frázy a v skutočnosti v týchto ľuďoch nie je nič, čo by túžilo po slobode a nie je v nich absolútne nič, čo by rešpektovalo iný názor. Oni nie sú ani ako to skutočné poňatie toho liberalizmu niekde z 19. storočia alebo možno ešte 18. Proste keď tie myšlienkové prúdy začali vznikať alebo sa nejak etablovali v rámci spoločenského vnímania, oni sú absolútni a čistí bolševici. A keď sa niekto teší, lebo ja som Magatovú knihu nečítal, ja sa tu priznám, ja neviem, čo v nej je. Mne to je jedno, to nie je podstatné. Ale viem jednu podstatnú vec. Keby v nej bolo niečo o vraždení a genocídach, teda že by vyzýval a písal by, že toto je menecenný národ, ktorý musíme vyhľadiť z povrchu zemského, tak to by bolo na titulkách vo všetkých médiách. Lenže asi to tam nebolo, lebo nič také na titulkách nebolo. Ja som si dnes otvoril nejaké články a našiel som tam, že je to človek, ktorý dlhodobo vyvíjal extrémistickú činnosť. Extrémistickú činnosť, to musel chodiť do osady a mlátiť spoluobčanov bejsbolkami po hlave, alebo musel niekomu odrezávať hlavu ako naši spoluobčania z Blízkeho alebo Stredného východu, alebo teoreticky musel vymýšľať doma nejaké bomby a plánovať teroristické útoky na nejaké dôležité infraštruktúry v rámci štátu, alebo musel chcieť, ja neviem čo, hovorím si, to musela byť vážna vec. A potom to prišlo. Dlhodobo na sociálnych sieťach zdieľal kritické názory na nejaké historické udalosti. Čiže jeho dlhodobá extrémistická činnosť bola, že písal statusy na Facebooku, v ktorých vyjadroval svoje kritické názory na historické udalosti. Ktoré sa už aj tak nezmenia proste. Nemá to žiaden vplyv na súčasný život. Si predstav, že my dvaja teraz začneme debatu o tom, kto postavil Stonehenge. Ty povieš, že to postavili praľudia s kameňmi a dlátami, ja poviem, že to postavili mimozemšťania, ktorí sem prilezdeli na lietajúcich tanieroch. Hej? Môžeme sa o tom baviť hociakým spôsobom uleteným. A čo to zmení? Čo to je proste, riešme nejaké svoje názory, alebo začneme hľadať, kto postavil pyramídy, alebo budeme rozprávať o tom, že prečo vznikla Púnska vojna a môžeme sa o čom baviť, ale zrazu príde niečo, čo je chránené paragrafom a niekto o tom napíše svoj názor a oni dajú, že dlhodobo vyvíja extrémistickú činnosť. Čiže extrémistická trestná činnosť je písať názory, text na internet a keď človek zistí, že za toto si poslaný do väzenia v tzv. Demokratickej spoločnosti na 6 rokov, že 6 rokov do basy, tak sa začneš zamýšľať, že kde ešte berie odvahu to štátne zriadenie ako také nazývať sa demokratickým, alebo hovoriť, že má slobodu slova zakotvenú v zákone. A mňa ako bývalého politika, lebo dnes nie som aktívny vo vysokej politike, veď samozrejme nezvolili ma,
ale ako bývalého politika, ale ako človeka, ktorý tú slobodu slova fakt, že miluje a tú slobodu slova potrebujem, ja si ju vážim a ja ju doprajem každému, aj tým Magorom, o ktorých sme sa bavili, aj tej Marcinkovej, však nech to točí to dieťa, veď ona len ukazuje samú seba a svoju povahu. Mňa mrzí, že keď dnes máme možnosť, alebo aspoň tá vláda má možnosť, keď už otvára ten trestný zákon v mnohých veciach, tak to najpodstatnejšie, a teraz to vidíme na živom príklade, že tu sa pácha obrovská krivda, kde ľuďom sú zatvárané ústa a sú posielaní do väzenia ako kriminálnici za historické názory, za text na papieri, tak presne toto neriešia. Že riešia všetko, ako si spomínala. Počkej, ale nie je to kvôli tomu, aj tá výška toho trestu a tak, kvôli tomu, že Matovič nejak sprísňoval tie tresty a smeráci sú tam teraz predsa len krátko, vieš? Mňa toto sa mi páči, že tu sa rozbehol takový nešvár, ako sa hovorí, že za súčasnú podobu trestného zákona je obviňovaný Lipšic, Matovič, Heger a ktokoľvek iný, čomu ja sa nebránim, lebo naozaj väčšina toho trestného zákona v roku 2005 je dielom Daniela Lipšica a 12 rokov vládol Robert Fico, keď tie paragrafy platili a nikomu nikdy nevadili, čiže neprejavil nejaký názor, že by sa to malo meniť. Až teraz, keď Kováčik, Béder a všetci ďalší poobviňovaní z korupcie a zistili, aká efektivita je tých trestných kódexov priamo na ich ľuďoch, ale tie konkrétne paragrafy trestného zákona, ktoré sa týkajú extrémizmu, nie sú dielom Daniela Lipšica ani Matoviča. Také prvé zásadné definície pojmu extrémizmus alebo aspoň nejakých tých trestných činov, ako bolo hanobenie národa, rasy, presvedčenia, spochybňovanie holokaustu a podnecovanie vyhrážania sa pre príslušnosť nejakému národu, to sú všetko trestné činy. Tie zavádzal minister spravodlivosti Štefan Harabin v roku 2009, on ich navrhol a predložila ich vláda, podpísal ich osobne Robert Fico, predseda vlády, a odhlasoval ich parlament. Vtedy im to vrátil prezident Ivan Gašparovič s tým, že on nesúhlasí, aby boli takto prijaté, pretože tie paragrafy sú príliš gumené. On to tak napísal do toho odôvodnenia a že tie definície extrémizmu nie sú jasné a tým pádom ľudia budú v takom právnom váku a nebudú vedieť, čo môžu ešte povedať, čo nemôžu, lebo nebude zrejme, čo je extrémizmus a nakoniec človek v dobrej viere niečo povie, lebo si myslí, že má demokratické právo na názor a nejaký znález na súde to označí za extrémizmus a ten človek pôjde do väzenia. No ale samozrejme Fico a Harabin vtedy boli majstri sveta a Gašparoviča poslali kade ľahšie a v parlamente prelomili veto a nezmenili na tých zákonoch nič. A potom, keď prišiel rok 2016 a dostala sa vtedy ľudová strana Naše Slovensko do parlamentu, to zase postavil vládu Fico s Bugárom a s Dankom, na Procházku už ani nemyslím. A vtedy prišli argumenty, že potrebujú budovať hradzu proti extrémizmu. No a vtedy Fico s Kaliňákom a Gašparom vytvorili tú novú protiextrémistickú jednotku Národnej kriminálnej agentúry, ktorá má monitorovať ľudí na internete, to znamená uchylov, ktorí nás asi aj teraz pozerajú. A Žitňanská dostala za úlohu pripraviť nové sadzby a nové proste účinné mechanizmy na boj proti extrémizmu. A teda predložila Žitňanská zase s podpisom Roberta Fica ako predsedu vlády, lebo že to musí prejsť vládou a Fico to osobne musí proste schváliť, aj Danka, aj všetkých týchto ďalších, ktorí dnes bojujú za národ a za slobodu. Tak predložili novú novelu, v ktorej rapidne sprísnili tie paragrafy, dali príslušnosť vyšetrovania týchto trestných činov pre Národnú kriminálnu agentúru a ich súdenia pod špecializované trestné súdy. To znamená, už to neriešili okresné súdy, krajské súdy, ale špecializované trestné súdy, čo bola zásadná zmena, ako dnes vidím, lebo tie špecializované trestné súdy sú proste trochu mimo. A my sme vtedy v parlamente tvrdo bojovali proti tomu, lebo oni samozrejme sa snažili tváriť, že idú pozatvárať nás. Ja som povedal, mňa sa to asi nejak zásadne nedotkne, ale vy beriete ľuďom slobodu slova, je to úchylné, je to zvrátené, proste zavádzate tú totalitu. Bojovali sme samozrejme, ani vtedy Danko, Fico, nikto nás nepočúvali, oni bojovali hradzu proti extrémizmu, no a zaviedli to do praxe. A dnes otvárajú trestný zákon a riešia všetko možné. Výšku korupcie, trestných sádzieb, riešia krádeže, kde naozaj zásadne znižujú mieru zodpovednosti zlodejov za svoje trestné činy. Drogové trestné činy, prechovávanie drog, obchodovanie s drogami, za to všetko rapidne znižujú trestné sadzby, ale tých extrémizmov, tých sa nedotýkajú nejak. Jediné, čo sa mení, je, že rušia špeciálnu prokuratúru, lebo aj to vtedy zmenili, že to bude posudzovať špeciálna prokuratúra, budú tam tí prokurátori ako Honz a podobný. A teda už to nebudú riešiť špeciálni prokurátori, ale len okresní a krajskí, lebo tá prokuratúra zanikne, ale špecializované trestné súdy naďalej budú stíhať zlých extrémistov, NAKA naďalej bude vyšetrovať zlých extrémistov a my teraz vidíme, že
v tej novele v podstate pomáhajú každej forme nejakej spoločenskej, alebo takej tej spoločenskej lúzy, ktorá pácha trestnú činnosť, okrem násilnej trestnej činnosti, ale keď majú pomôcť normálne ľuďom, ktorí majú svoj názor, s ktorým aj oni môžu nesúhlasiť, ja môžem nesúhlasiť, ktokoľvek môže nesúhlasiť, tak to neriešia vôbec. Ja viem, že som mladá, ale fakt sa necítim sprostá a ja si pamätám voľby v roku 2016, pamätám si aj Matovičovú vládu a keby som to mala porovnať, to nie je, že jedni sú naši kamoši a ďalší bol psychopat, veď v roku 2016, keď sa presne LSNS dostala do parlamentu, tak my všetci a veľká väčšina ľudí, ktorí teraz podporujú Fica, boli Ficovi najväčší nepriatelia a proti ním išiel bojovať, veď vtedy alternatíva najviac rástla kvôli Ficovi. Ja nechápem, prečo si to ľudia stále, a som z toho fakt frustrovaná, prečo si stále neuvedomujú, že Fico otáča kabát len podľa toho, ako vietor fúka, veď to je nereálne, že tí ľudia si myslia, že Fico to myslí s týmito alternatívnymi médiami úprimne len preto, že tu vystupuje. On to len vo svoj prospech využíva, pretože teraz cíti, že tu má šancu, ale ak by bola spoločenská situácia inak, tak je inde. On je veľmi ľahko prispôsobiteľný, aj svoju retoriku, ktorú má veľmi vyšperekovanú, vie veľmi ľahko prispôsobiť, je uveriteľný, ale to nie je to, čo by sme mali pri politikoch považovať za najpodstatnejšie. Najpodstatnejšie sú tie činy, o ktorých si presne hovoril. Fico nie je bojovník proti mainstreamu, absolútne nikdy nebol a nebude. A možno to tak vyzeralo trošku teraz pred voľbami, ale pred voľbami vždy vyzerajú veci inak, ako v skutočnosti sú. Takže toľko by som k tomu chcela povedať. Vieš, teraz ťa bude veľmi veľa ľudí urážať, opovrhovať tebou, nadávať ti. Aj mne sa to deje poslednú dobu veľmi výrazne, pretože my na jednej strane nie sme ako tá slniečkárska liberálna opozícia, ktorá je v parlamente, ktorých sme tu jasne pomenovali pred chvíľkou. A ja som začal hodnotiť túto vládu, keď nastúpila s takou chladnou hlavou. Som si povedal, ja nebudem a priori hovoriť, že toto všetko je zlé, veď aj ty, aj mnohokrát ja, aj Janko Pastušek a ďalší sme mnohokrát chválili pani Šimkovičovú za niektoré rozhodnutia, za niektoré kroky ako ministerka. Ja nemám problém posudzovať to, čo je dobré. Dokonca aj tá novela trestného zákona, ja poviem, je super, že rušia špeciálnu prokuratúru, pretože Lipšic je gauner a zločinec a nemá čo robiť na tak vysokej pozícii. A celý ten nástroj, špeciálna prokuratúra ako taká, slúži reálne na potlačanie práv a slobôd ľudí na Slovensku. Je na to 300 miliónov dôkazov a každý, kto má oči a uši, to vidí a počuje. Lenže zase nie som ani nekritický fanúšik vlády a nebudem teraz sa tváriť, že všetko, čo vláda robí, je a priori dobré a budem to hodnotiť skrz emócie, ale naopak, ja sa budem snažiť vládu konštruktívne kritizovať, upozorňovať na veci, ktoré nepovažujem za dobré a naopak žiadať, aby to, čo nepovažujem za dobré, bolo zmenené v prospech toho dobrého. Ale narazil som na veľký problém, kedy som došiel k sklamaniu. Že keď mi išlo o to, aby som pomenoval, čo považujem v trestnom zákone za dobré a čo za zlé, a chcel som sa práve s ľuďmi, ktorí o tom budú mať právo rozhodovať a posudzovať to a hlasovať za to, rozprávať a povedať im, počujte, prečo robíte to a toto nepovažujem za dobré, toto by ste nemali dávať do trestného zákona, toto nie je správne rozhodnutie a aj počuť ich argumenty, prečo si oni myslia, že to je dobré, tak som narazil na takú bariéru, narazil som na stenu, keď mi Huliak, aj Michalko, aj Kotlár a ďalší proste poslanci Národnej rady ukázali dvere, jednoducho odignorovali ma, odmietli sa so mnou baviť a zároveň mi ani len neboli schopní odpísať, keď už nechceli sa so mnou baviť, aspoň prečo je to podľa nich dobre. A zistil som, že mnohé veci neboli také rúžové, ako sa zdali a že jednoducho zase sme narazili na moment, keď mnohí poslanci skrátka za svoju pozíciu ako keby zapredali svoje svedomie. Ale aby som bol konkrétny, vieš, nemôžeme sa baviť len o takých vzdušných zámkoch. My si musíme jednoducho priznať, že v trestnom zákone je veľa zlých vecí. A ja by som aj nemal problém, keby sme napríklad niektoré sadzby za korupciu znížili, však dobre, za 50 000 úplatok by nemali človek na 12 rokov do basy, to ti fakt, že zničí život. A môže sa to znížiť. Ale znižovať to racionálne, nie zase tak, že za 25 miliónov eurový biznis dostaneš podmienku, že to už je, že ideš z extrému do antiextrému, ktorý je zase super výhodný pre korupčníkov a zlodejov, ale zároveň by sme mali dospieť do stavu, kedy by sme sa ako spoločnosť zhodli na tom, že v ktorých medziach a v ktorých prípadoch je racionálne a správne niečo znižovať a v ktorých naopak nie. Ale nemôžeš ty prísť, vytvoriť novelu, hodiť ju do parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní, chceš o nej rozhodnúť za 3 dní, áno, v
strhla sa tam nejaká búrka, vášeň, parlamentná obštrukcia, ale inak pôvodný plán bol, že 15. januára to už malo platiť, hej? A teraz to aj reálne za týždeň už schvália, lebo už dali časy na tú rozpravu. A ty prídeš s tým, že napríklad dílerovi drog, ktorý predá drogy dieťaťu na základnej škole, znížiš sadzbu z 15 až 20 na 3 až 10. A kedy prebehla spoločenská diskusia, z ktorej by vyplynulo, že je tu nejaká spoločenská objednávka po znižovaní trestných sadzieb tých najhorším drogovým dílerom, lebo najhorší drogový díler je asi ten, ktorý to predáva deťom. A kedy vznikla takáto spoločenská objednávka znižovať sadzby drogovým dílerom, ktorí predávajú drogy malým deťom? Ja som nepočul jedinú odpoveď. A preto nie ako Šimečka, ja som sa nepostavil na námestie a nekričal som Fico je zlý, Fico do basy. Nie, ja som sa postavil pred kameru alebo kdekoľvek inde a povedal som, páni poslanci, prečo? Poďme sa baviť. Ignorácia. Ani jeden z nich to nevie vysvetliť, lebo taká spoločenská objednávka neexistuje. A potom, keď si začneš tie trestné sadzby dávať do porovnania, zistíš, že hanobenie národa rasy presvedčenia, to znamená vyjadrovať sa o niekom negatívne alebo s možným spôsobom uškodiť jeho spoločenskej vážnosti, to je tak široký pojem, že to môže posudzovať každý inak. Hanobenie národa rasy presvedčenia alebo osoby pre jeho nejakú príslušnosť, to znamená, že povieš niečo škaredé o osadníkoch, ako sa to stalo mne, keď som povedal o niektorých tých lenivých, že žijú takým a takým spôsobom a bum, dostal som po hube 10 000 alebo pol roka basy na tvrdo. A ty toto povieš, máš sadzbu 1 až 3 roky. Ale keď teraz pôjdem a ukradnem vám auto, normálne ti rozbijem okno, proste ukradnem vám auto, tak mám sadzbu 0 až 2. A povedz mi zase, čo je spoločensky závažnejšie? Keď povieš nejaký svoj názor na niekoho, čím fyzicky nikomu neubližuješ, nevoláš po genocíde, vraždení a tak ďalej, ako sme si povedali. Ale čo je spoločensky vážnejšie? Keď ukradneš nejakej rodine auto a zničíš im tým v podstate život, lebo však výrazne im tým zhoršíš kvalitu života, alebo proste napíšeš svoj status na Facebook. Lebo za status na Facebooku budeš mať 1 až 3 a za ukradnutie auta 0 až 2. To znamená, máš istú podmienku, keď si nebola predtým trestne stíhaná, ísť do basy pri 0 až 2 sadzba, to sa nedá. Mne tak teraz napadá, že napríklad tí drogoví díleri by mali pri tej svojej činnosti spochybňovať holokaust, aby získali potom nejaký spravodlivý trest. Iná možnosť, akože nevidím. Ak máte trošku sebereflexie, díleri, tak prosím, to si nemôžem povedať. Urobte niečo vážne, staňte sa extrémistami. Napíšte status nejaký nepohodlný. Byť drogový díler bude ponovom po Ficovej vládnej novele trestného zákona takmer v pohode, hej, to budú smiešné sadzby. Mali by ste sa stať extrémistami, aby ste reálne páchali niečo spoločensky závažné. Skúste hovoriť svoj názor na nejakú historickú udalosť alebo písať škaredé statusy na Facebook. Vtedy budete problém pre spoločnosť. Predávate drogy deťom, tá o polovicu sadzba dole. Ale napíšte nejaký status k tomu a vidíme sa v ďalšom storočí. Ale vieš, o tom trestnom zákone sa dá hovoriť prakticky do nekonečna, pretože tá neuveriteľná rozdielnosť pri posudzovaní závažnosti trestných činov mne nejde do hlavy. A ja fakt sa chcem len s niekým baviť, ale už som to v podstate vzdal, lebo všetci tí vládni poslanci sa mi otočili chrbtom a ukázali, že proste nevedia to vysvetliť. Proste není jeden jediný z nich, ktorý bol chlap, ktorý by mi narastli gule nejakému Michalkovi alebo nejakému proste Kotlárovi. Jednoducho nemajú gule, nie sú to chlapi, čo iné mám povedať, proste ignorujú to, boja sa proste vysvetliť, prečo treba drogovým dílerom, ktorí predávajú drogy deťom, znižiť sadzby o polovicu. A vieš, ja keď vidím, že vláda robí niečo zlé, tak mne je jedno, či je v tej vláde Fico, Matovič, Dzurinda, proste ja pomenovávam to, čo robí zlé a snažím sa, aby to nebolo. A keď dnes niekto pomáha drogovým dílerom, tak nerobí snad niečo zlé? Veď jasné, že hej. A o tom ide, že ja drogy neznášam, ja drogy nenávidím, ja drogami opovrhujem, drogy ničia ľudí, drogy sú proste katastrofa, ktoré sa v spoločnosti treba zbaviť. Na západe dnes vidíme výsledky spoločností, ktoré legalizujú drogy, umožňujú proste branie drog. Los Angeles, San Francisco, aj v Kanáde, Ottawa a podobne, ulice plné feťákov, narkomanov, tam už nikto nerieši nejaké držanie drog, predaj absolútne tiež nie, to len keď je to fakt vo veľkom. A si zober, že vláda napríklad teraz v tom trestnom zákone tak prepísala paragrafy o držaní drog na vlastnú spotrebu, že ty keď, zoberieme si to teraz na vlastnom príklade, rozhodneš sa, že chceš odo mňa 100 gramov heroínu. Ja to zohnám, normálne to naložím do auta, sadnem do auta, doveziem to k tebe, vystúpim, prídem k tebe, vyložím tých 100 gramov heroínu u tebe na stôl, teraz tam nabehne policajné komando, chytia ma ako drogového dílera, ne? Ja poviem, chlapci, ja nie som drogový díler, ja som to len Lívii priniesol na jej vlastnú spotrebu. A ak oni nebudú mať dôkaz, že ty si mi za to zaplatila, musia to akceptovať. Tam sa vyslovene píše, že ty máš právo
doviesť 500 násobok nepatrného množstva, takže napríklad keď máš 40% heroín, môžeš mať 116 gramov heroínu, 30% heroín už je taký trošku lepší na tom čiernom trhu, takže keď ti donesiem 116 gramov heroínu, je úplne jasné, že prečo ti donesiem, lebo ti to idem predať, ako idem ti len tak doniesť ten heroín. A nebudú mať dôkaz, že ty si mi tie peniaze vtedy fyzicky dala, že som ich prijal, že som prijal nejakú protihodnotu za ten heroín, tak proste ja môžem povedať, že ty to máš len na vlastnú spotrebu. Máme sadzbu 1 až 6. V súčasnosti 3 až 10. Z 3 až 10 ideme na 1 až 6. Nie 3 až 10, prepáč, lebo pri súčasnom je to obrovské množstvo, to už tuším až 15 až niečo viac. Ale teda z 15 rokov ideme na 1 až 6 a pri 1 až 6 prídeš na tú políciu, prvýkrát trestne stíhaná, no tak dajú ti tú podmienku, akože dajú ti 3 roky podmienku, že je to proste v pohode. Tá sadzba je veľmi nízka. A teraz si to predstav, že keď nás počúva nejaký drogový díler, on v podstate získal návod na to, ako páchať fakt ťažké dealovanie drog takmer bez trestu. Lebo jemu stačí, že nebude na tom mieste fyzicky príjmať tie peniaze, alebo si vytvorí s tým zákazníkom nejaký vzťah a ten mu to napríklad pošle prevodom na účet za niečo iné, alebo proste si to nejakým spôsobom cez tretiu osobu proste predajú. Dokiaľ ho nebudú mať reálne dôkaz, že on zobral peniaze za tú dávku alebo za tie drogy, on stále bude ten, čo mu to previezol na vlastnú spotrebu. A ja sa pýtam, ako je možné dať do trestného zákona právo prevážať 100 gramov inej heroínu inej osobe na jej vlastnú spotrebu? Akože ktorý debil mi ide hovoriť, že toto už nie som drogový díler? Veď to sa nedá a oni to tam dávajú. A o tomto sa má viesť normálna celospoločenská diskusia. Tieto otázky majú zaznievať. Ja mám právo vedieť od vládnych poslancov, ale ty si zachytila nejakú takúto odpoveď? Absolútne nie. A akože ja nie som v tej pozícii ako ty, že si relevantný spoludiskutujúci pre vládnych politikov. Snažím sa, očividne nie som. No, ale akože podľa tvojho životopisu si. A takže ja som akože len taký divák, ale tiež som ochotná konštruktívne diskutovať s niekým o vláde, o ich návrhoch. Samozrejme nie je všetko zlé, však akože vidím aj pozitíva, veď to je jasné. Ja viem, že som sa trošku opustila predtým, je mi to ľúto, lebo viem, že by som takto nemala rozprávať, lebo ľudia sú na to veľmi hákliví, kvôli tomu, že množstvo ľudí aj uverilo tomu Smeru a proste dali v dobrej viere ten hlas a veľmi ťažké pripustiť si, že sa niekto mýlil, ale chápem to, proste vôbec nemám nič proti voličom Smeru, len fakt sa im snažím vysvetliť napríklad to, že počas Ficovej vlády za mnou prišla Naka do školy, hej, že on nie je náš kamoš, nikdy nebol, veď halo, budíček. No a hej, čo sa týka tých drog, tak Magada, lebo ktokoľvek iný, kto sedí teraz za knihu, tak sa bude veľmi čudovať. No. Keď vyjdú von, tak sa budú veľmi čudovať. No ale veď... Ako vyzerá dnešný svet. Ono je to absolútne strašné, čo je tam písané. A ty keď si zapneš ktorúkoľvek televíziu alebo diskusiu politikov, tak čo sa rieši? Lipšic, korupcia, oligarchovia, smeráci, blá, blá, blá. Ale to, že tu dochádza k tomu, že sa tu môžu drogy šíriť ako cukríky, vďaka tej novele trestného zákona, že ja fakt môžem zobrať 100 gramov heroínu a isto niekomu odviezť a poviem, že nie som díler, že ho zásobujem pre jeho vlastnú spotrebu, ale nepredávam mu to. To nerieši nikto. O tom sa tu nedebatuje. Jasné, že Šimečka to nebude kritizovať, lebo však už slinky tečú, ak bude môcť proste ťahať do nosa. Neviem, neviem, čo má radšej, ale Truban má skúsenosti a ten tiež ešte, čo ho na Ukrajinu poslali, Poliačik, ten tiež má veľa skúseností. No. A teraz si zober, že oni za toto nebudú kritizovať. Ale samozrejme sú tu potom aj tie trestné sadzby za krádeže, ktoré naozaj idú do extrému, že niekto ukradne babke celý dôchodok a má priestupok, to znamená, že nemá ani zápis v registri trestov a najhoršie, čo mu hrozí, je pokuta do výšky 331 eur podľa priestupkového zákona, bomba, čiže ukradí dôchodok 500-600, pri najhoršom keď ťa chytia, čo je veľmi malá šanca, ale dobre, keď ťa chytia, tak zaplatíš 431 a nemáš ani zápis v registri trestov, tak povieš si, no dobre, tak na budúce už kradnúť nebudem, no tak som sa poučil, no vybavené. To, že babku si zničil úplne, to nikoho netrápi, ale to posudzovanie teda tej závažnosti trestného konania, aj na to by som sa chcel spýtať tých poslancov, že ako je možné žiť v štáte, kde zlodej, ktorý ukradne auto za 35 000 eur, má nižšiu sadzbu ako človek, ktorý napíše status na Facebooku. Veď to je tak absurdné. Za výrobu extrémistického materiálu je tuším sadzba 1 až 6. A to je rovnaká sadzba, ako keď donesiem tých 100 gramov heroínu.
Čo je extrémistický materiál? Keď si predstav si, že buďme teraz úplne že konkrétne, dobre, nejaké dieťa alebo nejaký mladý chlapec vo vytržení má veľa testosterónu, tak si vytlačí hákový kríž na tlačiarni. Reálne si vytlačil hákový, má výrobu extrémistického materiálu. Má rovnakú sadzbu ten chlapec, ktorý si možno z nudy alebo z frajeriny vytlačil hákový kríž na tlačiarni, ako človek, ktorý vedome zobral 100 gramov heroínu a prišiel do väznenej osobe. A bojuje, či tam ešte nebude spolupáchateľka mama, lebo ona kúpila toner do tej tlačiarne a celá rodina pozatváraná. Pri týchto trestných činoch extrémizmu je práve to zázračné, to dali aj tomu Magátovi, preto má takú vysokú sadzbu, lebo ty keď napíšeš tú knihu, tak už máš výrobu extrémistického materiálu. Automaticky, keď v nej napíšeš niečo, čo oni považujú za extrémizmus, tak ti do toho vsunú schvaľovanie, popieranie, lebo to je fakt, že môžeš aj schvaľovať, aj popierať, to znamená schvaľuješ genocídu, popieraš zároveň genocídu, to nikoho netrápi, že je to absolútne v rozpore so zdravým rozumom, ale dajú ti to tam. Potom ti dajú hanobenie, potom ti dajú rozširovanie extrémistického materiálu, keď si tú knihu niekomu dal, už je prúser, alebo predal, alebo niečo podobné. A samozrejme taktiež ti do toho môžu zarátať aj ďalšie trestné činy, ako je prejav sympatií. Čiže bum, naraz máš za jednu knihu 5 rôznych trestných činov v jednej jedinej knihe. A sa pýtaš, ako je to možné, že byť 5 krát rôznym spôsobom súdený za tú istú vec. Ale takto je ten trestný zákon nastavený. To je úplne choré, že mať 5 rôznych trestných činov spáchaných tým, že som napísal jednu knihu, vieš, ale fakt to tak je. Pretože oni, oni sú tak prepojené tie trestné činy, že to ideš 1, 2, 3, 4 proste automaticky pri jednom skutku. Čo je nonsens, vieš, lebo keď napríklad prídeš k niekomu a ukradneš tú auto, tak máš krádež a posudzuje sa škoda. Krádež vlámaním niekomu vylámeš dvere. Ale tu máš proste prejav, schvaľovanie, popieranie, hanobenie, alebo ešte ako mne sa snažili našiť, keď som mal tu radiovysielanie, že som dokonca ešte mal aj podnecovanie vyhrážania sa. To znamená, že ja som niečo povedal škaredé o niekom a to malo podnietiť niekoho iného, aby sa tam tomu niekomu vyhrážal za to, čo ja som povedal. Vieš, že to už je cez 6 ľudí, 17 myslí a 18 vetných konštruktov a spovieš, do prdele, čo to je? Že sa divíš, že čo... A potom spovieš, ktorý magor napísal takúto blbosť do trestného zákona, že tým, že ja niekoho kritizujem, tak iného podnecujem vyhrážať sa. Veď ty nie si predsa zodpovedná, ak povieš nejakú informáciu za to, ako to ten príjimateľ vezme. Alebo aj napríklad mi môže vybuchnúť video na YouTube a zrazu to uvidí, že 1 000 000 ľudí a pritom som to otočila pre svojich 10 kamošov dovtedy a potom tiež to budú považovať za to, že podnecujem celý národ k tomu. A najkrajšie na tom je, že podľa mňa už keď taký paragraf je, tak by sa malo posudzovať, že či vôbec k nejakému vyhrážaniu došlo. Ale ani to sa neposudzuje, vieš. Mne to našili automaticky, že ja som podnecoval ľudí, aby sa vyhrážali osadníkom. A ja hovorím, čím, komu a kto sa vyhrážal? To nemusíme dokazovať, jednoducho tým, že ste hanobili a škaredo sa rozprávali, tak ste aj podnecovali. A hovorím, tak ako do prdele, ľudia, veď sa tu bavme trošku normálne. Nie, ty keď spáchaš jedno slovo, už ti šijú 3., 4., 5. paragraf a naraz máš takú kombinovanú sadzbu, že si povieš, no ja som mal byť radšej drogovým dílerom, jak politikom, lebo by som bol v pohode. A ešte by si bol bohatý. No. Si poviem, radšej predám Livii 100 gramov heroínu a dostanem za to 3 roky podmienku, ako ja debil budem kritizovať, že niekto dáva 100 miliónov eur z eurofondov do osád a nič sa tým nerieši a dostanem za to pol roka tvrdej basy. Tak ako... Vieš, čo sa ešte mohlo stať? Že by si sa napríklad narodil v Kanade, roky študoval, aby si sa stal renomovaným psychológom, ktorý napíše svetové bestsellery. Študenti chodia na univerzite na tvoje prednášky veľmi radi, stále máš naplnenú sálu. Máš desiatky rokov svoju vlastnú prax, pomôžeš ľuďom dostať sa z najťažších depresívnych stavov a potom napíšeš na Twitter napríklad, že prepáč, ale nie si pekná na morbidne obeznú modelku, alebo niekto na Twitteri napísal, že svetová... To je oxymoron, čo si povedal. No, svetová populácia je už premnožená a ty to budeš komentovať tak, že no tak môžeš začať sebou. Samozrejme to je irónia, samozrejme to je proste vtip, je to Twitter a na základe týchto tweetov ťa zoberú pred súd ako Jordana Petersona, o ktorom som hovorila, o tom psychológovi a nariadia ti také preškoľovacie, neviem, nejaké obdobie. To aj v Číne býva. Tak. No, kde ťa vyškolia, ako sa správať na sociálnych sieťach. To znamená, asi tam máš dávať veci, s ktorými nesúhlasíš, alebo tam nedávať nič, proste nemáš zverejňovať, čo si myslíš. A až keď oni uznajú za vhodné, tak sa ukončí to preškolenie
Čo samozrejme musíš sa buď podvoliť, alebo nikdy tým preškolením neprejdeš. Samozrejme to preškolenie si musíš sám zaplatiť. Hej. A ak tým neprejdeš, tak prídeš o svoju psychologickú licenciu. A presne toto sa stalo Jordanovi Petersonovi v Kanade. Si predstav, že keď som bol mladší a pozeral som South Park, tak ten seriál parodický, rozprávka, tak tam bola jedna taká časť, sa volala, že koncentračný tábor tolerancie. A tam ich akože zobrali a ich to slova, že nútili byť tolerantní, vieš, na silu. A to bol vtip vtedy, vieš. A oni si aj nevedeli predstaviť, že sa to dostane do reality, lebo toto je presne to, čo opisuješ, že ono to v histórii bolo, len sa to vracia späť. Sovieti to mali, volali to gulag, Nemci to volali koncentračné tábory a tam tiež išiel človek na prevýchovu, hej. Zatiaľ to ešte nemá tú formu, že ostnaté drôty, zatiaľ ti len zrujnuje život po ekonomickej stránke, že keď to nepodstúpiš, ako hovoríš, vezmu ti tituly, vezmu ti oprávnenia, licencie na to, aby si robila to, čím sa živíš celý život, lebo máš nesprávne názory, alebo si povedala nejaký nesprávny vtip, ktorý oni samozrejme nedokážu zniesť. Počkaj, ja ťa ešte zastavím, ja to doplním, pretože pri Jordanovi Petersonovi je veľmi dôležité to, že on sa vlastne vyslovuje proti tej woke psychologickej obci, ktorá pritakáva transrodovým deťom na ich tranzície. A on sa miliónkrát vyjadril, že ak by k nemu prišiel na psychoterapiu nejaké takéto dieťa, tak to jednoznačne nebude odporúčať na riešenie nejakým chirurgickým zákrokom. A preto mu chcú zobrať licenciu. A to je absolútne, že to, čo má znamenať, veď keď toto dovolíme, takýto precedens, to znamená, že my o chvíľu nebudeme mať psychológov, ktorí budú psychologicky pomáhať našim deťom, ktoré sú zmetené v oblasti svojho tela, čo sa deje veľa deťom v puberte. Áno. A automaticky tí psychológovia, aj keď s tým nesúhlasia, ale nechcú prísť o prácu, tak budú jednoznačne musieť odporúčiť chirurgickú operáciu. Veď ale toto sa týka už nás všetkých našich detí, lebo skoro všetci ľudia na svete majú nejaké jedno dieťa aspoň. Takže by sme sa mali fakt zamyslieť nad tým, kam dovolíme tú slobodu slova obmedzovať, lebo o chvíľu aj kvôli tomu sa takýmito malými kročikmi dostaneme k tomu, že hociaké dieťa dostane nejaký nápad a nikto mu už nepomôže, iba chirurgický nôž. Ja si myslím, že Kanada už nie je štát, že Kanada je vtip. Ale taký zlý vtip, lebo to je niečo strašné, čo sa tam deje a ľudia si povedia, na to, čo teraz si povedala, môžu reagovať, že ale to je Kanada, im tam šibe na západe, v tej Amerike im tam blbne v hlavách a v tom Anglicku a Francúzsku a Nemecku. A čoraz ide to bližšie, ja sa dozvieš, že o 15 rokov, 10, možno aj o 5, je to už tu. Pretože ono to ide veľmi rýchlo aj sem. To není tak, že toto sa deje niekde v Kanade, im tam šibe na hlavu a my s tým nemáme nič spoločné. My ich dobiehame tak blesku rýchlým tempom, že ja sa toho reálne desím. Ja mám tú smolu, že fakt v poslednej dobe na mňa vybehlo pár videí slovenskej a českej mládeže v tom našom prostredí. A ja keď vidím, čo oni riešia, ako uvažujú, ako myslia, akým spôsobom sa prezentujú a keď si pozrieš tých ľudí, ktorí sú na tých dnešných protestoch a tlieskajú tam Šimečkovi, to sú z veľkej väčšiny mladí ľudia. To je budúcnosť. A keď si niekto myslí, že dobre, no teraz v Kanade niekoho za to, že je normálny, len za to, za nič iné, za to, že je normálny, prenasledujú, chcú ho finančne zrujnovať, že to sa nemôže u nás diať. No áno, to sa u nás diať bude. To sa u nás diať bude a my budeme rovnakým spôsobom, ak sa dnes nepostavíme za normálnosť, za slobodu slova, trpieť tiež. A preto my hovoríme aj o tom trestnom zákone. Lebo keď už niekto dnes otvára trestný zákon, tak by v ňom mal riešiť to, čo je skutočný problém. Že ľudia chodia za knihu do basy, že ľudia chodia za názor do basy, že ľudia dostávajú podmienky za statusy na Facebooku. To sú blbosti, ktoré by nemal riešiť ani prokurátor, ani policajt, ani sudca. Lebo by sa mali venovať skutočným trestným činom a mali by sme odbremeniť celý ten justičný systém od týchto blbostí a ľudia by to nemali platiť zo svojich daní, lebo sú to vymyslené hlúpe trestné činy. Ale nie, my robíme presný opak. A keď my dnes budeme pozerať na to, čo sa deje tam v Kanade a povieme si, že tá Jordan Peterson ide, no však čo tam hentam. A ja s ním v mnohých veciach fakt nesúhlasím, napríklad v politike Izraela a podobne, lebo to je Netanyahuov obrovský fanúšik, ale ja hovorím stále, ja dokážem akceptovať právo na vyjadrenie názorov všetkých, dokonca aj tých polobláznov, čo dnes behajú po uliciach a tvrdia, že nás ide niekto pripojiť k Rúsku a podobné bláboli. Aj tým doprajem právo slobodne hovoriť, čo len chcú, ale oni nám to právo nedoprajú, to je to smutné. Ja, ak
sú tu nejakí ľudia, ktorí si myslia, že nás sa ešte takéto témy netýkajú, tak vedeli ste si pred 10 rokmi predstaviť, že tu budeme mať napríklad dúhové pochody plné mladých ľudí, alebo že tu budeme mať... Tu v Kežmarku som dnes videla nejakú babu s LGBT taškou, čo už má každá druhá baba od 13 rokov do 18. Veď to ide tak strašne rýchlo. A potom, ak aj my by sme sa tu ubranili nejak na Slovensku nejakým zázrakom, že by sme si rozvoľnili nejaké zákony ohľadom slobody slova, tak stále sme v Európskej únii. A tam sa nenávistné prejavy začínajú riešiť tiež. Už sa nerieši ekonomika, už sa nerieši sa podstata toho, prečo Európska únia vznikla a prečo sme tam vstupovali, lebo neviem, s akými predstavami ste tam vyšli buď k tomu referendu, alebo nešli, alebo ako ste hlasovali a aký ste mali vymyšlienkový pochod, čo ste zvažovali pri vstupe do Európskej únie. Ale to, že Európska únia bude pre členské štáty nasadzovať nejakú latku toho, čo je nenávistný prejav, alebo nie, toto nenapadlo podľa mňa nikomu. A presne to sa teraz deje. A deje sa to aj s podporou napríklad slovenských europoslancov. Si zober naozaj, že ten Európsky parlament minulý týždeň zasadal v Štrasburgu, to bolo niečo neskutočné. To, čo tam oni dokázali poschvaľovať, to bolo nad rámec zdravého rozumu vo všetkých hraniciach. Pretože oni tam schválili na jednej strane to, čo hovoríš ty, nové definície trestných činov z nenávistí, medzi čo bude patriť aj vtipkovanie o človeku, alebo proste keď spochybňuješ jeho rodové vyjadrenie, rodovú identitu, ja neviem čo ešte, rodový pocit, či ako sa to volajú, to znamená všetky tie veci, že keď niekto povie, že 50. pohlavie a vy sa z toho budete iba smiať, už vtedy páchate trestný čin z nenávisti, normálne to odhlasovali europoslanci a dokonca tam dali aj niečo také, že neviem to tu hovoriť naschvál, aby to tie algoritmy nezhadzovali, ten anglický pojem, ale jednalo sa to o to, že vraj muži na internete častokrát urážajú alebo spochybňujú ženy, ktoré mali veľmi veľa sexuálnych partnerov. A že aj to je trestný čin z nenávisti. Ja hovorím, tak keď do prdele príde baba a povie, mala som 25 chlapov a niekto je povie tyšte, alebo ty ku, a proste to je jeho reakcia, alebo niečo také. Proste to sú veci, ktoré tak akože nejaký názor a teraz niekto môže povedať, pre mňa je to fajn a druhý si povie, no do frasa, alebo niečo. Ale to nemôže byť trestný čin, rozumieš, že akože každý má mať právo na názor o niekom inom a oni aj toto dávajú akože do kategórie, že je to trestný čin z nenávisti, rozumieš, že proste posudzovať niekoho minulosť v rámci týchto záležitostí. No ale hlavne všetci si musíme uvedomiť, že trestný čin tu existuje preto, aby sme ho mohli, toho človeka páchajúceho trestný čin, odsúdiť, aby sa mohol napraviť. A ako napravíme človeka, ktorý vykoná trestný čin toho, že sa smial nejakej babe, že mala strašne veľa sexuálnych partnerov. On akože fakt, že dostane podmienku a kvôli tomu si vstúpi do svedomia a už bude mať otvorenú náručku ku ženám, ktoré rozťahujú nohy. To akú logiku dáva? No, nám to samozrejme nedáva logiku, ale to tam do toho návrhu pridala nejaký výbor pre rodovú rovnosť a ženské práva, ktorý je v rámci Európskeho parlamentu. A ja fascinujem, keď ženské právo je proste nebyť urazený za to, že som proste pobehlica, ale tak dobre, vieš, ono to ide strašne ďaleko a my si myslíme, že nás sa to netýka, lenže presne ako si povedala, teraz oni to odhlasovali v Európskom parlamente, tieto nezmysly, teraz to pôjde na Európsku rádu. Všetci budú povedať, pán Fico to zastaví, no akože zatiaľ veľa nezastavil, lebo zatiaľ odhlasoval všetko, čo mu tam na stôl predložili, dúfam, že to zastaví, neviem, ale už reálne po tých skúsenostiach s 50 miliardovou pomocou Ukrajine, ktorá nemala byť a nakoniec už nebol problém, tak ja už nemám až takú veľkú istotu. A teraz oni to príjmú do zakladajúcich zmluv o fungovaní Európskej únie, následne príde požiadavka na všetky členské štáty transponovať to do jednotlivých legislatív, to znamená do našho trestného zákona a vybavené. A sme tu proste za 2 roky, to tam máme transponované a už ideme jednoducho skúsa vyspievať babe za to, že proste vystrája, alebo proste opýta robila nejaké blbosti. A teraz mne sa nad tým zastavuje rozum, lebo je to fakt vážna vec a oni to s úplnou ľahkosťou len tak zhodia z toho Európskeho parlamentu. A my sa bavíme o trestných činoch. Čo je to trestný čin? No, trestný čin v prvom rade musí nejakým spôsobom mať spoločenskú závažnosť. To je trestný čin, on trestaný za to, že niečo zle urobí. A ak ty dospeješ do momentu, že už fakt je trestný čin aj myslenie a rozprávanie nejakých názorov, tak fakt nie si slobodná spoločnosť. A títo ľudia, oni nechcú len
zmení tú spoločnosť tak, aby nikto nemal právo vyjadrovať to, čo sa im nepáči v rámci ich ideologického nastavenia, ale oni idú aj do minulosti, vieš. Že kým napríklad pri týchto nenávistných trestných činoch hlasovali zo Slovákov za to klasika, progresívci, to je úplne jasné, to proste zavrieť ústa každému, kto není úchylný ako on, to je základné politické stanovisko. Nikolsonová, vieš, to je úplná klasika. Zahlasoval za to Štefanec KDH, konzervatívne demokraty, jak sa povie, kresťansko-demokratické hnutie chráni pobehlice a to je bomba. No a kto to ešte tam bol za, ešte jeden tam bol Polák, klasika, Polák. To není veľký mysliteľ, tam je to OK. Tam mu to dali, on nevedel, o čo hlasuje, to je iný trošku človek. A zdržali sa tam smeráci, ešte aj Hajšel, ktorý kandidoval za Smer, ten tiež bol za, ale zdržala sa Nevedialová, Beňová nehlasovala, tam mala inú robotu, asi si bola česať vlasy a proti bol tuším len Milan Uhrík, Radačovský a Lexman z KDH. To nie je chlap, aby ste vedeli, to je manželka predsedu. Lebo minule jeden napísal komentár, ten Lexman tiež je asi dobrý, že sa dal. No, to není. Ten Lexman, to je tá Lexman. Aha. Potom tam ale tí europoslanci, aby samozrejme to nebolo málo, prišli s tým, že ideme prepísať históriu. Lebo vieš, európska história je plná nenávisti k ženám, tam to písali, rodových stereotypov, ja vlastne rasizmu. Trpím aj teraz. No však to je pochopiteľné, si tu so mnou, kto by netrpel. Šovinizmu, nenávisti. A my sa s tou históriou potrebujeme vysporiadať. Najlepšie tak, že ju zmažeme, prepíšeme alebo odstránime z výučby. A nemáme sa učiť o tých národných obyčajoch, o národných dejateľoch, o hrdinoch toho národa, o veľkých bojovníkov. Pretože to vzbudzuje národnú hrdosť. A národná hrdosť vraj vedie k šovinizmu. Šovinizmus je samozrejme nenávisť k iným národom a to vedie k vojnám, nenávisti, blá, blá, blá. Takže treba národné dejiny nahradiť európskymi dejinami, lebo to bude lepšie, keď budeš sa učiť o Merkelovej, Junckerovi, Leyenovej. Vtedy budeme konečne slobodnejšími, múdrejšími, vyspelejšími a národnú identitu má nahradiť európska identita. Vieš, ty už nemáš byť Slovenka, ja nemám byť Slovák, ale mám byť nemysliaci, bezduchý Európčan. Ja mám byť hrdý na tú modrú vlajku s hviezdičkami 12 žltými. To má byť moja identita. My sme sa teraz sťahovali a menili sme si trvalé bydlisko, takže sme si dali robiť nový občiansky preukaz a to bolo pekne vidno. To tam po Slovensku už nie je skoro žiadna známka, to je proste presne, to je taká metafora na to, čo presne s nami chcú urobiť. Najskôr nám to dá dole z očí, potom dole z mysli a potom vlastne urobiť aj niečo pozitívne, napríklad vymeníme tých národných hrdinov za nejakých európskych hrdinov, zároveň zaplatíme deťom Erasmus, na ktorom sa môžu zadarmo opíjať, čo je úplne úžasné a každé dieťa v puberte to využije a v podstate Európska únia je super a čo tu potom, na čo nám sú vôbec národní politici, na čo nám sú vlastne hranice a po anglicky sa aj tak dorozumiem úplne všade, takže fakt tú slovenčinu a toto sa stane tak veľmi rýchlo, lebo teraz už máme napríklad na tých sociálnych sieťach zmyté tie hranice, hej. My sledujeme to, čo robí mládež v Amerike, snažíme sa im strašne podobať, pričom... My nie. No, my nie, ale hovorím akože ľudia, mne podobní mladí ľudia, tak to vnímam, že takto to je a to je fakt, že jedna generácia detí a to bude presne tak, ako si to tá Európska únia vysnívala, ak neurobíme žiadnu zmenu. No, ale si predstav teraz, hej, že ideš tam do Bruselu, máš zastupovať slovenské záujmy, teraz ti dajú na stôl, že treba odstrániť tých národných dejateľov, tých konzervatívnych zlých, šovinistov, rasistov, antisemitov, lebo to je samozrejme vždy všade to heslo z našich dejín a nahradiť ich nejakými Európanmi. No a teraz si povieš, kto sú tí konzervatívni antisemiti? No bum, Štúr ide preč. Hlinka, utekaj preč. Bernolák, Martin Rázus, bum, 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 za radom idú všetci preč z našich dejín, pretože každému nájdu nejakú tú negatívnu vlastnosť podľa ich nových definícií. No a nahradia to tými európskymi dejinami. A potom tí mladí ľudia ani nebudú mať nejaké spojitosti s tým národom, lebo čo vlastne symbolizuje tá národ? Tam je nejaká kontinuita, nejaké dedičstvo, niečo, čo si od tých predkov berieme ďalej a posúvame to ďalším generáciám. A keď tú kontinuitu pretrhneš, presekneš, v tom momente strácaš kontakt s tým národom. Keď niekedy za staroveku uniesli niekoho v Sýrii a doviezli ho ako otroka do starého Ríma, ako malé dieťa, on už nemal tú kontinuitu so svojím národom, proste stal sa z neho niekto iný, jednoducho odsekli to tam, vždy to takto fungovalo a tak to budú robiť aj teraz, v dnešných časoch, len to bude trvať niekoľko generácií a úplne to zmažú, vymažú a to je tak nechutné a zvrátené pľuť na vlastnú históriu, hanbiť sa za ňu,
a odpisovať našich predkov, že normálny človek podľa mňa by za toto nemohol hlasovať. Vieš, len teraz zase prídeš k hlasovaniu a zistíš, že my za Slovensko posielame do Bruselu ľudí, ako je Beňová, arcizradkyňa už pre mňa, lebo to ja nemôžem ani dobré slovo povedať, a ona zahlasuje za. Nevedialová za, Hajšel za, Smer, bojovníci za národ, bum, za, vymazanie vlastnej histórie. Pozrieš si ďalej progresívci, klasika, za, Oľano, Polák, za, Štefanec, za. A ty vidíš, že vlastne dojdeš k tomu, že väčšina slovenských europoslancov, Nikolsonová za, väčšina slovenských europoslancov hlasuje za mazanie slovenských dejín z našich učebníc. A na to treba upozorňovať, to treba ľuďom povedať. A my sme dokonca dospeli do tak smutného stavu, že jeden jediný europoslanec zo všetkých hlasoval proti tomuto. A to bol len Milan Uhrík. Radačovský sa zdržal. Tuším ešte Jurzica sa zdržal, ostatok za. Chápeš, za vymazanie národnej histórie.